Kúp si takéto tričko a vyhraj 4K akčnú kameru alebo ľubovoľné ľahkozliatinové disky veľkosti do 17 palcov od AZ, DOC alebo Decent podľa vlastného výberu. Alebo vieš čo? Kúp si takéto tričko a vyhraj toto moje auto. Mnohí tvrdia, že toto je jazda najznámejší kompot na Slovensku. Kúpil som si ho v roku 2007, najazdil približne 150 000 km a prinieslo mi more zábavy a zážitkov. Poďme sa trošku podrobnejšie pozrieť, o čom môžete kúpou tohto trička hrať. Je to 318 Ti, čiže pod prednou kapotou je už ale 1.9 16-ventilový 103 kW, teda 140 koňový motor. Keď sa pozriete auto na pohľad, ani si neuvedomíte, že je nejako urobené. No nezostal kameň na kameni. Pôvodná je len karoséria, motor a prevodovka. Na všetkom ostatnom som za tých 10 rokov zapracoval. Buď som to upravil, alebo opravil. Takže v aute je preinvestovaných more veľa 1000 eur. Predné brzdy z E36 328, čiže ventilované s väčšími brzdičmi. Znížený nastaviteľný podvozok, zhruba minus 3 cm. Powerflexy, silen bloky. Celý podvozok je podstatne spevnený. Vďaka tomu auto veľmi šikovne a dobre zatáča, brzdí a má chuť driftovať, pretože vzadu je z E36 M3 ten väčší z dvoch ponúkaných samosforných diferenciálov. Tento má olejovú náplň s veľkosťou fakticky 1 liter. No, chcel som komplexné auto samozrejme, nie len auto na motorsport a na zábavu, takže som ho dal kompletne vytlmiť. Celý interiér je veľmi hutný, nič tu nevrzga a vnútri je na mieru urobená audio zastavba. Dva zosilňovače Audison, jeden živí túto kocku, vyrátanú na mieru pre tento interiér a druhý 8 reproduktorov interiéry, ku ktorým prináša signál špičkové autorádio Becker. Svojho času stalo neskutočné peniaze a bolo jedno z prvých, ktoré som mal, ktoré dokázalo hrať CD-ček VM a MP3 a podobné veci. Fólie, úplne čierne, color stable, ako im Triemko hovorí, aj po 10 rokoch stále ako úplná škvára a ja myslím, že ešte ďalších 10 rokov takéto vydržia. M-Technic interiér, kompletne nastaviteľné sedačky v miestach a možnostiach, o ktorých môžu aj dnešné autá iba snívať. A je to polokoža, tak ako to mám najradšej. Nepotíte sa v tom zbytočne a tá modrá vnútri k tej bielej veľmi slušne pasuje. Snaď najväčším takým mínusom je, že som tu nechal takéto velikánske kormidlo, pretože mi ho očalunil čalovník a už mi bolo ľúto dávať ho preč. Poďme sa však pozrieť na poslednú moju rozlúčkovú nostalgickú jazdu. Nasnežilo, čo to auto dokáže a akú zábavu vám môže priniesť. Počasie ako toto je pre kompakt úplne ideálne, ale je to auto do každého počasia. Je zábavný, keď je sucho, pretože je výborný na čistú stopu. Je celkom zábavný, keď poprší, pretože má dosť výkonu a krútiaceho momentu na to, aby s ním dokázal šikovný vodič s tým samosvorom, čo mám vzadu, podriftovať. No a je neuveriteľne zábavný aj bez samosvoru, už keď sériovka, keď nasneží. A práve dnes nasnežilo. Idem si ho trošičku užiť v tej mojej poslednej rozlučkovej jazde. Tento kompot má veľké predpoklady na to, aby bol dobrým spoločníkom do zimy, pretože som tu dal domontovať vyhrievanie sedadiel popri elektricky sťahovaných oknách a zrkadlách, ktoré tu už boli. Toto auto malo obecne veľmi slušnú výbavu, vlastne takmer plnú, okrem trakčnej kontroly. Jediná elektronika, ktorá je v tomto aute na podvozku, je systém ABS. Aj ten je už dosť zastaraný, samozrejme. Ale vďaka samosforu to dokáže priniesť
neuveriteľne vyškelený úsmev. Motor je celkom točivý, je to 16 ventil. V tomto prípade už 1.9, ako vravím, rovnaké parametre ako mali 1.8. No, trošičku krajší priebeh krútiaceho momentu v širšom spektre otáčok. Aj keď mu mnohí vraveli, že je to také škaredé káčatko, možno, že mali pravdu, samozrejme kupáky alebo tie sedany danej kategórie, prípadne kombíky boli elegantnejšie, krajšie a hlavne to boli auta, ktoré mali podstatne lepšiu prístrojovku, pretože toto tu je z jednej štvrtiny zhruba ešte BMW E30. E30-ková prístrojovka do značnej časti aj elektrický systém, celá zadná náprava a mnoho takých jednoduchých riešení, pretože svojho času to malo byť to najlacnejšie BMW, čo ste si mohli kúpiť. Ale pre mňa to bolo prvé auto v živote, rovno zadokolka a povedzme, že nadštandardne výkonná. Naučila ma psie kusy, aj ma trošku vyškolila, ale priniesla mi more zábavy a nie jeden úspech v autoslalome. Neuveriteľne dokáže nabrať tempo, toto auto dokáže chodiť 215 km za hodinu, je veľmi fajn na presnosť a trošičku ťažší na driftíky, povedzme, pretože v tej zadnej časti mu trošičku chýba zotrváčnosť, nemá tam veľký previs, nie je tam toľko váhy, predsa len v tomto prípade je váha viac sústredená, viac tak v strede auta, ale netreba sa bať kopnúť do spojky kedy tedy. Bude mi za ním veľmi ľúto. Vyzerá naozaj dobre. Vždy som z neho mal veľkú radosť. A teraz, keď som ho uvidel, ako chalani VBKars umýli, normálne mi je ľúto, že to ide preč. Prisahám, no nemôžem mať doma 5 aut. Naozaj, je mi to na nič. Nemám na neho čas. A na to by som mal mať čas, čo poviete? Na takéto auto by si človek mal urobiť čas, nie? Bombový je. To je neskutočné. No, ručná tu tiež už nefunguje. Aj to bude treba opraviť. Ale na zaparkovanie bude stačiť. STKčka platná ešte do konca tohto leta. Na budíkoch fakticky rovných 300 000 km. Z nich polovicu som urobil ja. Ohromný je, fane Bože. Ja vám ho asi ani nedám. Bože, parádny je naozaj, ak vás baví volant, ak sa chcete trošičku pozabávať, ak sa chcete naučiť, ako so zadokolkou, ktorá má trošičku viac výkonu a hlavne žiadnu elektroniku, nič tu nemusíte vypínať. Mali by ste chcieť kompaktík. Tento kompot bude pre vás ako stvorený. A keďže auta a frajerky sa nepožičiavajú, nebudem vám ho požičiavať. Môžete ho vyhrať. Olej to nežere, to ma veľmi prekvapuje. Nedolievam fakticky vôbec, len pri pravidelných výmenách, pretože tu je olej nový každých 10 000 km. Žiadna cesta vám nebude dosť široká, ale žiadna, ani príliš úzka. Na kompakte určite nie, pretože je super krátky, môžete vymetať zákruty tak, že ten zadný previs doslova vláčite po jarkoch. Ľúbim ho veľmi. Veľmi ho ľúbim. To, ako sa tu dá sedieť,
že tu je kolíska, že tu je nastaviteľná dĺžka sedáku, že sú tu príjemné športové sedačky, nastaviteľné výškovo, to sa týka oboch sedadiel vpredu. To M-Technik naozaj dávalo zmysel v 90. rokoch. Tu BMW robilo veci, ktoré dodnes nerobia niektoré automobilky. Ľúbim môjho kompaktníka, ľúbim ho chalana, ale kompot musí preč.